Vítajte späť pri podcaste Tieň bábky. Toto je pokračovanie predchádzajúcej epizódy. Ak ste ju ešte nepočuli, určite si ju najskôr vypočujte, inak to, čo nasleduje, nebude dávať zmysel. Shadow of the Puppet, epizóda 3. Claire nebola prvá, izba bola chladná. Nie len počasím. Bol to ten druh chladu, ktorý sa vám usadí za kostiami. Ten, čo nemá nič spoločné so zimou, ale všetko so spomienkami. Detektív Elias Drevik stál pred prázdnou nemocničnou postelou. Muž, s ktorým bojoval, muž s porcelánovou lícom a spálenou polovicou tváre, Julian Mathisen, zmizol bez stopy. Nikto ho nevidel odísť, žiadne kamery, žiadni svedkovia, žiadny zvuk, iba lístok, zložený do trojuholníka ako svadobný sľub. Zničil si obrad, ale stále mám jednu nevestu, Claire. To meno zasiahlo Eliasa ako nôž do hrude. Nie preto, že by zabudol, ale preto, že hlboko vnútri sa vždy bál, že to nebola nehoda. Claire, jeho snúbenica. Zahynula pred 3 rokmi pri výbuchu autobusu. Označené ako teroristický útok, neobjasnený, rýchlo pochovaný. Ale čo ak to nebolo náhodné? Čo ak to bola Julianova prvá svadba? Elias vytiahol každý archívny spis, ktorý mal doma schovaný. Fotografie Claire, trosky, forenzné analýzy, centrum výbuchu, niečo nesedelo. Oficiálna správa tvrdila, že išlo o tlakovú bombu, nastraženú radikálmi, ale výbuch bol sústredený, takmer chirurgický. A jediný mŕtvy cestujúci bola Claire. Žiadne ďalšie obete. Žiadne vyhlásenie. Žiadny manifest. Len Claire. Išla za Eliasom. Chcela ho po službe prekvapiť. Teraz si spomenul, poslala mu správu predtým, než nastúpila do autobusu. Niekto mi dal darček. Malé ručne vyrobené húsličky. Sú rozkošné. Jeho ruky sa roztriasli. Nikdy si tú spojitosť nevšimol. Až doteraz. Ak Julian zabil Claire pred 3 rokmi, potom nebola prvá. Bola len prvým úspešným obradom. Museli byť ďalšie, staršie, mladšie, zabudnuté. Elias navštívil doktor Helenu Jorgensen, bývalú detskú psychiatričku, ktorá prvýkrát spomenula Juliána. Ukázal jej lístok, fotku, skicu Juliána z nemocničných spisov. Jej tvár zbledla. Vedela som to, zašepkala. Dokončuje kruh. Aký kruh? Helena zatvorila oči. Julian nezačal ako vrah. Začal ako chlapec, s darom a kliatbou. Mal jednu priateľku. Jedno dievča, jediné spojenie, než sa všetko pokazilo. Volala sa Léna Skov. 11 rokov. Plachá, láskavá, knihomolka. Bola jediná z jeho skupiny, ktorá sa k nemu správala milo. Sedávali spolu. Nazývala ho bábkový princ. Niekoľko mesiacov bol Julian šťastný, ale šťastie je v nesprávnych rukách nebezpečné. Jedného dňa ju Julian požiadal o ruku s prsteňom z červenej nite a gombíka. Léna sa zasmiala. Nie kruto, len detsky, nevinne. Si smiešný, povedala. Nie si princ, si moja malá bábka. V tú noc zmizla. O 3 dní ju našli v starej umeleckej triede, zavesenú na červenej niti, v papierových svadobných šatách s lístkom na hrudi. Urobila zo mňa bábku, teraz je moja navždy. Ústav to ututlal. Nazvali to nehodou. Hra, ktorá sa pokazila. Juliana na týždne utlmili liekmi. Ale niečo sa v ňom zlomilo. Už sa nikdy neusmial. Prestával rozprávať, začal šiť bábiky. Vždy ženské. Vždy nevesty. Keď ústav vyhorel, Julian zmizol, ale už mal zoznam. Nie z pomsty, ale pre dokonalosť. Elias sledoval záznamy Leny. Potom Claire, potom Sašu, Réu, Izlu. Každé dievča pasovalo do rovnakého vzorca, nielen vzhľadom, ale správaním. Láskavé, teplé, zvedavé. Typ dievčaťa, ktoré sa pozrie cudzincovi do očí a usmeje sa. A to stačilo. Úsmev, pohľad, láskavosť, pre Juliana to bol sľub. A ak ho nenaplnili, doplnil obrad svojím spôsobom. V tú noc sedel Elias sám vo svojom byte, steny oblepené nitiami a fotografiami. Pustil si starú hlasovú správu, ktorú mu Claire nechala týždeň pred smrťou. Dnes som videla chlapca,
Na autobusovej zastávke vyzeral zvláštne, ale mal malú bábku na kolenách. Usmiala som sa na ňo. Neusmial sa. Len zízal. Vyvolalo mi to zimomriavky. Elias stopol nahrávku, usmiala sa. To bola jej chyba. Potom zazvonil telefón, zablokované číslo, zdvihol, dých, len dých. Potom hlas, zvláštny, detský, prázdny. Nekričala ako ostatné Elias. Čakala. Mala na sebe šaty, dokonca trocha plakala. Bola tá najdokonalejšia nevesta, akú som kedy mal. Ale teraz som znova sám. Klik. Elias sa pozrel do rohu izby. Bábika bola späť. Nie tá istá ako predtým, nová. Táto mala na sebe policajný odznak a červená niť okolo krku vytvárala meno. Izabela. Shadow of the Puppet. Epizóda 4. Záznamy Izabely. Dážď sa zastavil, ale ticho, ktoré po ňom zostalo, bolo hlasnejšie než hrom. Detektív Elias Drevik sedel nehybne za stolom, hľadiac na novú bábiku. Tú, ktorá tam pred chvíľou nebola. Bola malá. Detská. Ale nie nevinná. Mala na sebe miniatúrnu policajnú uniformu so zašitým odznakom, ktorý vyzeral presne ako Eliasov. Ústa mala otvorené v nemom výkriku. Vyrezanom do večného momentu hrôzy. A okolo krku mala slučku z červenej nite. Nie zviazanú, ale opatrne zapletenú. Každý uzlík tvoril jedno meno. Izabela. Jeho prsty sa triasli, keď siahol po interkome. Dispatching. Potrebujem preveriť adresu. Izabela Brandt, 12 rokov. Študentka verejnej školy Lyngby. Nasledovalo ticho. Potom hlas v statickom praskote. Potvrdené. Uvedená pod ochranou starostlivosťou. Aktuálny poručník Elias Drevik. Zhodil mikrofón. Pretože si spomenul. Pred 3 rokmi, po smrti Claire, prijal dočasný prípad dieťa svedok jedinej preživšej trojnásobnej vraždy v Molde. Dievča videlo, ako jej otec zabil jej matku. A potom seba. Celý čas šepkajúc o chlapcovi s maskou, ktorý mu to prikázal. Oddelenie to pripísalo traumatickej halucinácii, ale Elias nie. Udržiaval kontakt, každý rok ju skontroloval, posielal darčeky anonymne, nikdy si nemyslel, že sa stane súčasťou tohto. Do jej pestúnskeho domu dorazil krátko po polnoci. Okná boli tmavé, vchodové dvere otvorené, žiadne zvuky, žiadny plač, žiadny krik, len hudba. Tichá uspávanka z hracej skrinky sa ozývala zvnútra. Tá istá pokrivená melódia, ktorú počul v bábkovom divadle. So zbraňou v ruke Elias vstúpil. Na podlahe obývačky ležal malý kazetový prehrávač. Vedľa neho Izabelín plyšový medveď. S roztrhnutou hlavou výplň sa sypala von. Steny boli pokryté kresbami, stovky. Všetky pastelkou, všetky zobrazovali rovnakú postavu. Vysoký muž v plášti, spálená tvár, vždy s bábkou v ruke. Každý obrázok bol označený traslavým detským rukopisom. Môj kamarát Julián. Elias stlačil prehrávanie na kazete. Zachrapčala. Potom Izabelín hlas, tichý, vystrašený, šeptajúci. Povedal, že sa mu páčim. Povedal, že som tichá. Povedal, že nekričím ako ostatné. Povedal mi, aby som sa nebála. Povedal, že ty zničíš svadbu. Nasledovala pauza. A potom iný hlas. Mužský. Jemný, chladný. Vieš, prečo bábiky neplačú, Izabela? Pretože patria, nikdy neodídu a ty si moja posledná nevesta. Elias behol do dievčenskej izby. Prázdna, iba posteľ. Upravená. Na vankúši ležal červený závoj. A vedľa neho mapa. Ručne nakreslená. Nakreslená krvou. Čiary viedli k miestu, ktoré Elias nevidel roky. Miesto z Clareinho, starého denníka z detstva, miesto, kde vždy snívala, že sa vydá. Jaskyne Trollkirka, kostol trolov. Posvetný odľahlý jaskyný systém hlboko v horách, dostupný len pešo, tichý, opustený, zabudnutý. Dokonalé miesto na obrad. Za úsvitu Elias stúpal hore. Les bol vlhký, cesta strmá. Jeho dých sa paril v studenom vzduchu. Vietor niesol šepoty. Alebo to boli len duchovia.
Keď vstúpil do ústia jaskyne, cítil vôňu vosku a hníjúceho hodvábu. Sviečky plápolali, desiatky bábik lemovali steny, všetky ručne vyrobené, všetky nehybné, a potom ju uvidel. Izabela. Stála pred kamenným oltárom, zviazané ruky, závoj cez tvár. Julian stál vedľa nej, ale tentoraz nemal masku. Jeho spálená tvár bola odkrytá, topila sa ako vosk a napriek tomu sa usmieval. Čakala Elias, ako Claire, ako Lena. Všetky čakali. Ty si vždy neskoro. Elias zdvihol zbraň. Julian sa ani nepohol. Ak ma zastrelíš, bude kričať. Ak ma necháš dokončiť, už nikdy neplače. Izabela sa triasla. Ústa mala len jemne preložené červenou niťou, nie prebodnuté, len pripravené. Elias spustil zbraň. Zober si mňa, povedal. Julian zastal. Ženích, zašepkal. Nikdy som nemal ženícha. Pristúpil bližšie a vtedy sa Izabela pohla. Kopla silno Julianovi do nohy. Ihla vypadla. Zakopol. Elias vystrelil. Priamo do bábky v Julianovej ruke. Julian zreval, nie od bolesti, ale od zlosti. Ako by bábka bola časťou jeho duše. Jaskyňa sa otriasla. Julian sa vrhol. Elias vystrelil znova. Tentoraz do jeho pleca. Muž skolaboval na oltári, krvácal. Jeho posledné slová boli sotva počuteľné. Chcel som len, aby ma milovali ako bábiky. Zomrel so zrakom upretým na rozbitú bábku na podlahe. Elias vyniesol Izabelu von. Neplakala, nekričala. Ale keď dorazili na okraj lesa, pozrela na ňo a zašepkala. Povedal, že to nie je koniec. Povedal, že sú ďalší ako on. Povedal, bábky nikdy neprestanú. Zaznie posledný pokrivený tón huslí. Kamera sa pomaly posúva späť do jaskyne, do tieňov oltára. Tam leží krabica s nedokončenými bábkami. A jedna z nich má Eliasovú tvár